Po Prahe, New Yorku či Tokiu, Ján Ďurovčík prichádza do Košíc so svetovým príbehom Zvonára u Matky Božej. V podaní baletu štátneho divadla Košice si vychutnajte vášnivé tanečné divadlo o láske i nenávisti, strhujúci osud krásnej cigánky Esmeraldy a znetvoreného hrbáča Quasimoda. Zvonár u Matky Božej v réžii Jána Ďurovčíka od 26. októbra v štátnom divadle Košice.